Dobre, tak môžeme. Niekoľko nadšencov futbalu založilo futbalový klub v roku 1923. Spravili svojpomocne ihrisko za železničnou stanicou. Oficiálne sa začalo hrať nejaké súťaže, zatiaľ vtedy ešte neboli také súťaže ako dnes. Boli to také medzi mestami a dedinami zápasy. Až potom sa začalo hrať. Prvé mužstvo sa skladalo z dostupných materiálov. Boli to pán Peterka, Provazník, Tadlánek, Podušel a ostatní hráči, ktorých som poznal na fotografii z roku 1923. V roku 1942 došlo k likvidáciu tohoto ihriska. Ihrisko bolo v prenájme od majiteľa Ignáca Masára, ktorý samozrejme chcel obrábať pozemok, takže museli sa fotbalisti presťahovať na iné miesto. Vybudovali si za Sokolovňou také provizórne ihrisko futbalové, na ktorom sa dlhé roky hrávali futbalové zápasy, priateľské, majstrovské a mužstvá dosahovali aj veľmi dobré výsledky. Podľa mňa najkvalitnejšie mužstvo v tej histórii teplej považujem za trénovania pána Kováča. V neskoršom období došlo k rozšíreniu ihriska, pretože toto ihrisko nevyhovovalo, ale predtým sa vybudovalo ihrisko pomocné v Dobrej. To ihrisko slúži do dnešnej doby a slúži ako tréningová plocha pre našich hráčov a samozrejme pre občanov Dobrej. V roku 1982 a 3 sa vôbec nehrali majstrovské súťaže. Potom nastalo nové obdobie, noví hráči, tí bývalí už len ako starí páni hrávali. Keď spomeniem ešte cez mládežnícke organizácie, tak myslím si, že v roku 1954 sme mali veľmi dobré družstvo Dorastu, ktoré bojovalo o postup do vyššej súťaže v Suchej nad Parnou, kde hrával veľmi dobrý obranca Jarábek, ktorý hrával potom za Spartak Trnava. Počas trénovania Jožka Ďurecha vznikla veľmi dobrá jedenáctka. Keď zoberie dnešnú históriu, teda dnešok voči tej
histórii z predošlých období, tak spomínam si na zápasy, či už to boli derby zápasy s Nemšovou a Horný Srním, že keď si zoberiem záujem jak mládeže, ale aj tak občanov Trenčianskej Teplej a okolia, musím povedať, že je veľký nezáujem o celkové, nie len o futbal, ale a o všetok šport v Trenčianskej Teplej. Zoberme si návštevnosť, že je to nejakých 10-20 ľudí, ktorí prídu na zápas, keď sa hrá doma. Keď sme hrávali derby zápasy v Nemšovej alebo Hornom Srní a u nás, tak ihrisko, ktoré bolo menšie ako je toto, neboli vytvorené také podmienky ako v tom čase. A prišlo tu 300, 400, možno viac ľudí, že okolo ihriska všetky bariéry boli obsadené. Takže dnešný deň, keď ho berieme akože záujem od mládeže o športovanie, tak musím povedať, že je to veľmi slabé. Prial bych si, aby mládež, dnešná mládež, že nemala záujem len v tých začiatkoch, keď má prípravku žiakov a postúpiť do dorastu a potom je koniec, že ten záujem by mal byť i naďalej, že tá reprezentácia obce by mala existovať. To bych si prial. Najväčšia radosť by bola, keby skutočne by sme mali taký káder 20-25 žiakov, 25 dorastencov, ktorí by aktívne hrávali, nie musia chodiť 10 na zápasy a také ako teraz to dopadlo posledné zápasy. Takže ja bych prial fotbalovému oddielu a celej telovýchovnej jednote a hlavne športu veľa úspechov športových. No, tak tento rok ako fotbal v Teplej je trošku asi taká záležitosť na také to je asi záležitosť na dlhšie trate boj asi, lebo trošku toto záleží od veľa ľudí, záleží chalanov, koľko príde na ihrisko, na tréning a komu ako sa chce, kto či. Hlavne ešte potom teraz mali sme také trošku problémy, čo sa týka marótky a takýchto záležitostí, čož je také dosť, chalani sa sem prídu hlavne zabávať a je to také, že keď je dobrá nálada a dobre sa nám darí, tak ako chlapcov je samozrejme veľa a ja som rád, že to tak, ale niekedy prídu aj horšie obdobia. To zrovna akurát teraz také trošku prežívame, hlavne pri mužoch, tak sa s tým trošku akože trápime, boríme sa ako sa dá. Ale tak zase jak boli dobré veci, tak sú aj zlé, až zase sa to vracia, zase to opakuje, len trošku taký ten, ja čo mám taký ako plán spraviť, túto tak trošku ten káder dať, tak aby to bolo také stabilné. Nehovorím, že sa tí hráči nebudú objednať od rok, prídu mladší chalani, ešte eventuálne sa nejaký sem vrátia do Teplej. Ako tak, ono je to stále dobre, hlavne keď sem prídu hráči treba z tých vyšších súťaží, ktorí zažili, tak mali to trošku zažili inakší fotbal a hrávali to na inej úrovni a potom sa to tu krásne ukazuje, že sa nám, chalanom ostatným sa hrá ľahšie, toľko sa netrápime, je to jednoduchšie a tak by som chcel, aby sme v takomto trende pokračovali a hlavne čo sa týka mladých chalanov, pretože ja si myslím, že tam je tá budúcnosť aj celého fotbalu. Čím mladší chlapec, čím šikovnejší, tým sa skôr presadí. A keď sa objaví v Teplej, tak je to paráda, dá sa na to pozerať a každého to musí baviť, tak asi preto. Čo sa týka dorastencov, chalanov, tak ja som konkrétne koľko pri fotbale, ja neviem, ja to presne asi ani nerátam, neviem, nejakých 6 rokov, 7. Začali sme vlastne s tými chlapcami, niektorí sú teraz u mužov a mal som ich vlastne od malička. Sú to ako skoro moji chalani, keď prídu na ihrisko, takže aj sa spolu tak správame sa k sebe, tak posrandujeme, ale keď je treba, tak musíme pritvrdiť, to sa proste ináč nedá, oni to vedia a o každom z tých chalanov ja viem, asi také, čo sa týka fotbalových vecí, tak sú také veci, ktoré možno, že ani doma o nich netušia, viem, akí sú, viem, čo dokážu, viem, ako hrajú a ako asi ťažko má tú oklamu na ihrisku, lebo tak oni takisto ako ja ich poznám, tak oni zase poznajú mňa. No, tak je to, ako na jednej strane je to výhoda, ale zase na druhej strane je to trošku taká zodpovednosť a takto sa snažím aj brať. Viac ma to baví, ako je to pre mňa takisto koníček, takže, ale zase keď už niečo začnem robiť, tak nech to stojí za to. Alebo robiť veci na poli, alebo to ma proste nebaví, ani by som to tak nepripustil. Tí chalani to vedia, oni ma poznajú, mám na nich také nároky, myslím si, že v takej určitej miere, čo sa týka takéhoto dedinského fotbalu, takže keď ich to baví, tak som rád, no ale zase keď ich to tak nebaví, ale ja sa na nich spolieham, tak proste musím aj pritvrdiť, niekedy to proste inak nejde.
ale by som... Čiže aké úspechy ťa najviac potešili, alebo tady nejaké? No, samozrejme, ako fotbal je o úspechoch, takisto ako, že chodí sa tu kopať a kopať si do lopty a sa tu preháňať, je akože čo sa týka nejakej takej tej mimoškolných záležitostí, akože dobrá vec, že sú v pohybe alebo tak, ale zase čo si budeme čo rozprávať, kto nechce vyhrať, tak fotbal asi mu nedá to, čo hľadá, ale ja nejaké úspechy, zatiaľ sme tie úspechy vlastne skôr v tých mladších kategóriách, aspoň čo sa mňa týka, ako zažil. Pre mňa boli žiačkovia, čo som ich mal pred pár rokmi, taká moja srdcovka, určite skôr alebo neskôr ja plánujem sa ešte k tomu vrátiť, lebo tento fotbal taký, čo sa týka tých malých chlapcov, ja som taký najvďačnejší a dobre sa mi na to proste pozerá a s tými chlapcami sa dá pracovať. To je taká jedna z takých pre mňa dosť podstatných záležitostí, lebo čím sú starší tí chlapi, potom to už je práca, manželky, frajerky, to asi vieme, o čom sa bavíme všetci, takže či ich tu udržím alebo neudržím, ja som rád, keď prídu, ale zase netlačím na pilu, lebo určite si každý zarába peniaze nejakým svojím spôsobom a z niečoho žiť musí a teplánsky fotbal to není, ale to by ma až tak akože netrápilo. Vždycky prídu noví, mladí, niektorí sú šikovnejší, niektorí menej, niektorí vyrastú, z niektorých spravíme fotbalistov. No a Čo pre teba znamená byť trénerom? čo pre mňa znamená byť trénerom, ako paradoxne na tom je, že ja som ako nikdy v živote by ma nebolo napadlo, a určite tu všetci, čo ma tu poznajú, tak nikdy v živote by možno, že mňa nepovedali, keďže som s niektorými, sme to strašne dlhé roky hrávali futbal a ja by som si to tiež na seba nebol vsadil, že relatívne ja niekedy budem akože pri takomto niečom. Ale tak ako život je o tom a hlavne je to zmena a pre mňa to bola taká pekná zmena, to musím povedať, že ako ťažko sa vyrovnáva nejakému fotbalistovi taký, čo to hráva dlho, keď končí sezónu, ako keď končí kariéru, ale skôr alebo neskôr to fotbalista každého dobehne, takže len potom mi záleží, ako sa s ním to vyrovná. A ja som sa s tým vyrovnal asi takýmto spôsobom, že pri tom fotbale som chcel zostať, ale keďže už asi ako hráčsky to už asi nepôjde, samozrejme to už roky ma nepustia. A hrať zase fotbal len preto, aby som sa prezliekol a ísť si len tak zakopať, to ako mi to moc nedáva, skôr naopak. To ma skôr tak ubíjalo, takže keď som cítil, že ide koniec, tak som si povedal, tak prečo nie takýmto spôsobom zostať pri fotbale a ako musím sám sebe pogratulovať, že mi to vyšlo. Žiakov som prebral po Patrikovi Farkašovskom pred rokom. Obstali sme v tabuľke na 6. mieste. V strede tabuľky teraz momentálne dostávajú príležitosť mladí chalani, ktorí budú hrávať 3-4 rokov, ako sú Štefánek, Veselovský, z ktorých budú veľké talenty. Získali sme 28 bodov, tohto roku nám odchádzajú 4 hráči, aj najlepší strelec súťaže Erik Cicko, ktorý dal 40 gólov, čo je dosť veľký úspech, myslím, bude nám chýbať dosť. Odchádzajú aj Jakub Riečický, Oliver Komorník a Zdeno Buček, za čo by som im chcel poďakovať za spôsob, aký hrali. No, čo pre vás znamená byť trénerom? No, pre mňa znamená byť trénerom výzva, najmä pri týchto mladých chalanov, dávať im svoje skúsenosti, rady, ktoré som sa naučil pri bývalých tréneroch, ktorí ma trénovali a odovzdávať im vlastne tieto rady. Nejaké najväčšie úspechy, alebo čomu ste sa najviac potešili? Najväčšie úspechy boli, keď som hrával a hrávali sme 5. ligu, to bolo v rokoch 98. roku, tuto v Teplej, kde ma trénoval pán Ďurech. Vtedy sme dosiahli aj najväčšie úspechy, čo sa týka teplánskeho futbalu, čo si ja pamätám, som hrával, to beriem ako najväčší úspech. A najväčšia liga, alebo súťaž, kde ste vyhrávali? Najväčšia liga, kde som hrával, tak to bolo skúška v Doraste v Dubnici. Ale tam som pobudoval asi mesiac, takže väčšinou som spätý len s teplánskym futbalom. Takže od žiakov až po... Hrdý Teplán. No, tak nejak. Takže v roku 1994 ma oslovil pán Ďurech, tréner mužov, že by bolo potrebné k dorastu nejakého trénera, že či by som nemal záujem na základe toho, že mu to odporúčil pán Rajník Joško, ktorý bol ako šofér, že vie, že som v Pruskom hrával futbal, tak som sa na to dal. No a postupne som prešiel cez dorastencov až do funkcie, ktorú teraz momentálne vykonávam
že robím predsedu, nakoľko nemohli zohnať nikoho iného, kto by teda bol ochotný to na tom pracovať alebo robiť túto funkciu tým, že som skončil ako tréner pred 2 rokmi ako tréner dorastencov, lebo prišla mi ešte aj ďalšia funkcia, že musím aj lajnovať, aj kosiť ihrisko a už sa to nedalo stíhať. Tak myslím, že futbal v Teplej by bolo dobré, teda keby pre futbal v Teplej by bolo dobré, keby ešte sa pripojili aj ďalší niektorí ľudia, ktorí by boli ochotní nám pomôcť v tomto, pretože to ostáva na nejakých 2-3 ľuďoch a je to dosť, by som povedal, zaťažujúce pre týchto ľudí. Musia kopu času na to stráviť tu na tom ihrisku v rámci toho, že aby dokázali zabezpečiť pre futbalistov určité podmienky, či už je to ihrisko, či sú to nejaké materiálne podmienky. A ďalej by som ešte chcel poďakovať obecnému úradu za to, že je ochotný nás sponzorovať, aspoň teda z veľkej časti nám zabezpečuje financie. A verím, že aj v budúcnosti teda ďalší ľudia budú mať ochotu pracovať na tom, aby futbal sa rozvíjal v rámci nielen obce, ale aj v rámci celého okresu. A že Teplá sa dostane do tých vyšších súťaží, kde by, myslím, patrila. Futbal v Trenčianskej Teplej má dlhoročnú tradíciu. Po 10 rokoch dá sa povedať, že sme menili mužstvo. Skúsime to hrať čisto len s teplanskými hráčmi, mladými, staršími. Nejde to. Kvôli tomu, že sme nie zohraní, hráme prvý rok, potrebujeme sa zohrať. Prišli noví hráči, odišlo nám 5 hráčov, starších, skúsenejších. Hráme nižšiu ligu. Snažíme sa, cieľom je postúpiť do majstrovstiev oblasti. A je to, dá sa povedať, asi otázka času, než sa zohráme, zlepší sa kondícia, zlepší sa konkurencia, schopnosť v tíme. Sme, dá sa povedať, mužstvo bojovné, každý vie, čo hrá za Teplú. Dá sa povedať, že cieľom je čisto len postup. Ďalšia vec je to, že hráme za Trenčiansku Teplú, každý jeden môže odísť, kde chce, do okolných dedín. Má na to právo, môže ísť, kde chce. Každý z nás chce hrať v Teplej a preto ukazuje svoje schopnosti na maximum. Bojuje, maká. Chcel by som vyzdvihnúť chlapcov, ktorí prišli noví, že sa adaptovali do mužstva perfektne. Nechýba im bojovnosť. Starší hráči vždy podporia. No ďalej k fanúšikom. Teplanský fanúšik je dosť kritický, zvyknutý na víťazstva 5-6-0 ešte z minulých sezón, pár rokov dozadu. Dá sa povedať, že teraz sme mužstvo nové, nezohraté. Chcel by som podotknúť, že radšej mali mužstvo pozbudiť, ako kritizovať, nedaj Bože nadávať na niektorých hráčov. Tiež to nie je, hráča to nepozbudí, skoro to dá do kolien. Ale všetká česť patrí tým, ktorí prídu, pozrú si, pozbudia tým. Niekedy to síce nejde, snažíme sa, makáme. To je asi všetko, čo sa dá k tomu povedať. Dobre, takže za doraz som odohral 4 pekné roky, kde sme boli raz aj na vrchole a raz aj tak nižšie v tabulke a bolo to pekné obdobie. Kapitánom som bol tento posledný rok, 4. A bolo to pre mňa česť viesť dorastencov, chalanov a tak určite futbal je jeden z najkrajších športov, ktorý môžeme robiť vo voľnom čase, takto zadarmo, tuto. No nie zadarmo, po zápase vždy dostaneme nejakú klobásku, párok, kofolku, takže preto toto hráme aj, ale aj pre zábavu. Futbal treba hrať s radosťou, aj keď sa darí, ale aj keď sa nedarí. Pre mňa osobne to bolo také potešenie, taký odpočinok, relax, keď som prišiel zo školy a mohol som ísť na tréning a tešil sa na nedeľňajší zápas. Čo by si chceli zapriať teplanskému futbalu? Chcel by som zapriať
teplanskému futbalu ďalších 90 rokov, aj 100 rokov dobrého vedenia a nech sa darí celému teplanskému futbalu. A týmto chcem aj pogratulovať všetkým oceneným, aj všetkým ľuďom, ktorí sa prispeli za týchto 90 rokov futbalu, že rozkvíta takto pekné ihrisko je tu a to by bolo všetko. K tomuto 90. výročiu chcem popriať našemu futbalovému klubu veľa úspechov, aby sa hral futbal z chuti, z radosti a aby čím viac chalanov hralo futbal, lebo máme tu možnosti to hrať, tak nech hráme. Tak samozrejme, všetko, hlavne veľa úspechov chalanom a ako hlavne, aby ich to bavilo, lebo to si myslím, že aj tak je to alfa omega celého takéhoto futbalu, keď je to postavené na takomto princípe. Takže no, hlavne takého veľa, aby sa hlavne každý na to pozeral skôr pozitívne ako negatívne, lebo negatívnych vecí tu každý nájde koľko chce. No ale zase nie je to úplne taká jednoduchá záležitosť všetky tie špatné veci pretvoriť na tie pozitívne. A ja len to, aby teplanským chalanom, aby ich to bavilo a bolo ich tu čo najviac a ostatné všetko pôjde samo. Dobre, to už by mohlo byť všetko, nie? Bolo to pekné obdobie, ten jeden rok. No teraz som zabudol už ten začiatok. Hranie futbalu bol... Ja to serem, to. Už chvíľenku, ideme! No všakže tak určite, to si zapamätám, to je najkrajších športov. Vieš, aké to je zložité toto takýto rozhovor robiť, chlapci? To tam aspoň nevyprávam, vieš, tam stačí, idem ďalšieho zavolať teda. Dobre.